krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta svetom sem i tam, stále za ňou utekám. Ak dnes k nám letí naša kamarátka Mája, veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Čo je zrazu tak mokré? Róza, veď prší. No toto... Rada by som vedela, kde bol dážď dovtedy, kým nezačalo pršať. Teraz len leje, leje a leje. Á, už viem, čo urobím. Vilko, Vilko, zobuď sa, Vilko, prší. Vilko, ešte si nezbadal, že prší? Čo, prší? Ty ešte spíš, nepýtaj sa tak hlúpo, predsa vieš, čo je dážď. Áno, viem to, Maja. A učil som sa aj to, že keď prší, včielka nikdy nesmie byť vonku. A ja som sa to učila, aj tak neviem, prečo nesmieme byť vonku, keď Staré prší. príslovie hovorí, hlúpa otázka chce len hlúpu odpoveď. Áno. Áno. Ešte si pospím. Je lenivec. Trošku si polietam, aj keď to zakazujú. Rada by som totiž vedela, prečo to zakazujú. Joj, včielka, nevedela si, že v daždi nesmieš lietať však? Vedela som to, veď sme sa to učili v škole, ale chcela som to aspoň raz vyskúšať. Ak si mokrá ako myš, moja milá, dovoľ, aby som sa ti predstavila. Ja som Lienka a mám na chrbte 7 bodiek. Aha, dobrý deň. Povedali ste 7, ja však vidím len 2. Bolo ich 7, 5 z nich mi zmiel ten prudký dážď. Klavárka vždy mala len 2. Mnohé vyzerá to, že dážď tak skoro neustane. Pozor. Prišiel som neskoro. Jíra už bola zavretá. Ahoj, Čo? to som ja, Maja. Ach, Maja, dobré ráno.
Všade je strašne mokro. Nájde si tu lúčny koník vhodné prístrešie? Len poďte, milý môj, schovajte sa. Nerob to, malička, zase ti zmoknú krídla. Flip, vedel by si mi povedať, odkiaľ k nám prichádza dážď? Prichádza z oblakov. Oblaky sú plné vody. Keď sa hore ochladí, oblakom je zima a spustí sa z nich voda. Tá potom padá dole v tisíckach kvapiek a tomu hovoríme, že prší. Aha, tak je to, tak vzniká dážď. Kosec rohatý, máš už mokré kolená? Mám. No, aká je voda? Studená a mokrá však? Áno, je mokrá. Ak ten prejde, tak môžem prejsť aj ja. Bola hlbšia, než som si myslel. Pekne ste so mnou vybabrali. Prečo? Mne siahala len po kolená. Keby sa tak bol utopil? Tak je to v živote, Maja. So všetkým musíš rátať, potom sa ti nikdy nič nestane. Ak vieš plávať ako ja, je taká mláka dokonca veľmi príjemná. Vlastne dážď je celkom príjma. Maja, poď sa schovať. Bravo, výborne. S koľkými nohami to musím dokázať, nie? Len sa tak nevyťahuj. Všimni si, včielka, čo viem ja. Ja, s tým by som mohol vystupovať aj v cirkuse. Úžasné a môžeš aj rýchlejšie. Pravda, že? Nič sa nestalo. No, ako ti chutila voda? Vidíš, keď sa zbytočne nebojíš vody, dážď a voda nie sú až také nebezpečné. Dobrý deň všetkým vo spolok. Dnes máme krásne počasie, čo? Ako môže vravieť, že je krásne počasie? Asi mu trochu preskočilo. Práve prichádzam od močiara. Leje sa tam ako z kraly. V porovnaní s tým je tu naozaj krásne. Tam býva moja sesternica. Tak, odstavím si gondolu. Musím povedať, že sa mi predsa zdá trochu prehnané vyspevovať si v takomto počasí. To nesúvisí s počasím, ale aby som bol úprimný, zaľúbil som sa. Čo, zaľúbili ste sa? Áno, madam, pravda nie do vás. Vraj je zaľúbený. A čo je to, Flip? To sú otázky. No ako by som ti zaľúbený je, keď... Dobrý deň, milá slečinka. Dobré ráno, pán zaľúbenec. Volám sa Maja. Prosím o prepáčenie. No ako som práve počul, ešte nevieš, čo je to láska. Keby som vedela, nepýtala by som sa. Buďte prosím vás trochu zdržanliví. Dievčatko je síce bystré, ale na toto je predsa len primalé. No? Nuž vieš, láska je proste láska. To je Z vašej odpovede nie som múdrejšia. Predsa by sa jej malo o tom niečo povedať. Je to taký pekný cit. Teda začína sa to tým, že sa ti srdce rozbúcha. To je najistejší príznak. Vždy, keď myslíš na niekoho určitého... Teda srdce. Môže to byť, hádam, aj choroba. Keď je človek zaľúbený, často aj plače. Áno, často plače. No nie vždy, ale často býva veľmi smutný. A niekedy sa mu potia aj ruky od napätia. Naozaj? A odrazu stratí chuť do jedla. Aha, už viem, aj sa trošku trasie však. To je pravda. Často sa trasie na celom tele.
Vidíš, tak je to, keď je niekto zaľúbený. To je ako choroba. Ale zlá choroba. Treba sa mať na pozore a vyhýbať sa jej. No, ako sa to vezme? Poviem ti, voľačo. Keď uvidíš moju milú Ifi, pochopíš, čo je láska. Jej. Kde je tak dlho? Už sa to začína. Ach, trápi ma to už niekoľko týždňov. Aj v hlave. A povedzte, je tá vaša Ifi pekná? Čo? Že či je pekná? Moja milovaná Ifi je krásna ako kráľovná. Ja som ešte nikdy nevidela kráľovnu. Je pôvabná ako jarný kvietok a hlas má nežný ako závan vetra. Keby bolo treba, dal by som za ňu aj vlastný život. Naozaj by ste to spravili? Som dojatá až k slzám, keď počujem o takej veľkej láske. Musí to byť naozaj niečo zvláštne. Hej, Kubo! Je na druhej strane. Ach, tu som, moja milovaná Ifi. O sole mio. No takto nemôže sa správať. Jo? Kde si vlastne? Vôbec ťa nevidím. Už idem, Ifi, už idem. Ifi, kde si? Tu som! Prejde ma odtiaľto! To je ten hlas nežný ako závan vetríka. Možno tak zjušiam zaľúbeného chrobána. Kubo, ideš už konečne? Áno, už. Ach, môj čln sa potopil. Čo tam robíš tak dlho? Stratil som čln. Tá s ním ale zametá. Pred chvíľou povedal, že by sa ňu dal aj vlastný život. Veď hej. Videl si to? Môžeš ma predsa odtiaľto preniesť aj na chrbte, nie? To je dobrý nápad. Čakaj, už idem. Do toho! Aha, už za ňou letí. Smiem prosiť, milostivá, poď nasadni si. Ďakujem. Výborne, Kubo, výborne. Pridaj. Ak bude ďalej takto vystrájať, tak nakoniec ju neudrží a spadnú spolu do vody. Prestaň už, Ifi, prestaň. Nie, nie. Len že sme sa neutopili, vieš o tom? Pravda, že viem, lebo ty si... Lebo som čo? Prepáč mi, Ifi. A Bola to vôbec, moja vina. pozveš ma sem v takomto počasí. To je skutočne od teba nehanebné. Skončila som s tebou. Hovoril, že je milá ako jarný kvietok. Ale Ifi, veď sme sa dneska chceli spolu počlnkovať. Nechcem nič. Mám už totiž celkom mokré nohy. Veď som ti povedal, že ma to mrzí. Mne sa veru nezdá, že by bola taká krásna. Ale za to je strašne namyslená. Prosím ťa, dokedy ešte budeme čakať tu pod touto nemožnou hubou? Zaveď ma niekam, kde sa môžeme zohriať. Je celkom iná, ako nám o nej hovoril. Pozrite, voda stúpa stále vyššie a vyššie. Áno, musíme prejsť. Pod hubami pri strome sa budeme cítiť v bezpečí. Ifi, nasadaj. A ja idem, preplávam na druhú stranu. Musím výjsť čo najvyššie. A už som zase dolu. Maja, neprídeš aj ty sem k nám? Prečo som sa len trochu bála? Pomoc!
povedať, moja milá, že je to naozaj nevhodný deň na stretnutie. Lebo to prestane. Šaty vám rýchlo vyschnú, nebojte sa. Povedzte, tej húsenici nikto nepomôže. No, keď jej nepôjdeme rýchlo na pomoc, tak sa utopí. Musím povedať, môj milý, mali ste šťastie, že ste našli takú pôvabnú priateľku. Prečo sa nechceš rozprávať s Lienkou? Pretože nemám chuť. Prečo ma nikto nepočúva, veď musíme pomôcť tej húsenici. Počúvaj, Maja. A áno, na svete je to už tak, Maja. Každý si musí pomôcť sám, ako vie. Sama si nepomôže, ak ju nevytiahneme, utopí sa. Hopa, radi by sme jej pomohli, lenže nevieme Ani ako. ja neviem. Nie, Maja, buď rozumná, nepustím ťa. Filip, práve mi zišlo na oba, ako ju môžeme zachrániť. Tá má vždy odvážne nápady. Aj moja Ifi vymýšľa. Naozaj neviem, čo mám s ňou robiť. Hádam by ste jej mohli dohovoriť. Čo sa to dnes s vami všetkými porobilo? Pomoc! Udrž sa ešte chvíľu nad vodou, dobre? Už nevládem. Rýchlo. Dej sa prudko trepoc, uvidíš, že vydržíš. Joj, ďaleko som sa vybral, ďaleko. Čo? Zachyť sa pevne, Olis. Pre pána Jána, čo chce Maja zase urobiť? Hej, už vidím, že jej musí pomôcť. Hopsa! Maja, povedz mi, čo chceš zase urobiť? Ako vlastne chceš bez zubov prehryznúť hubu, to nejde. Nerozprávaj toľko, Filip, a radšej mi pomôž. Tá malá včielka chce prehryznúť hubu, to si musím obzrieť. Ifi, zostaň tu, čo tam chceš? Ježiš, včielka Maja prišla na nápad, mali by sme jej pomôcť. Ifi, vráť sa, je to nebezpečné. Fantastické, vždy chce hlavou preraziť múr. Tak, a teraz odstúp, moja milá Maja, a nechaj to pekne dokončiť Filipa, dobre? No! Joj, stále dookola. Kubo, chceš sa len prizerať so založenými rukami? Veď je to veľmi Pokojne nebezpečné. sa prizeráš, ako sa Ale veď húsenica mňa topí. do toho nič nie je. A keby som ja spadla do vody a volala o pomoc, nepomohol by si mi. To by bolo niečo celkom iné. Vôbec to nechutí. Už mám toho akurát dosť. Končil som. Tak čo, urobili sme to vynikajúco však. Doteraz ma bolia lícne kosti. Som nažive, žijem a hurá! Aj keby som hoci kam spadla, je mi to jedno. Liesa tiež, veď si sa dosť nastrachovala. Kubo, ideme, nie?
Ospravedlňte nás, odchádzame. No, musíte uznať, že je to rozkošné stvorenie. No kde si? Čo sa už zase motáš? Ideš mi poriadne na nervy. Áno, máš naozaj pravdu, už aj idem. Prepáč mi, že som ťa nechal čakať. Paprák? Ale veď to nič, Zlatko, hlavná vec, že ťa ľúbim. Zlatko! Čo sa to robí s tými dvoma? Naozaj nerozumiem. Nenamáhaj sa, Maja, jedného dňa tomu porozumieš. Hej, hop! Musím ísť za sesternicou, maj sa dobre. Maja! A tu som, Vilko, tu? Kde? Aha. Takýto deň je strašná nuda. Áno. Čo je, Maja, kam ideš? Idem si zdriemnúť do svojej butľaviny. Teraz cez deň, keď práve prestalo pršať a my sme sa mohli trošku spolu pohrať? Maja! Ach, ten ďalší príbeh bude dosť napínavý. Dokonca sa odohráva v noci a spolu s Majou je v ňom aj Vilko. Spolu zablúdia, nenajdu cestu domov, ale našťastie stretnú svetlušku Jimmyho a ten im posvietí. Ale to nie je všetko. Spoločne sa zúčastnia stretnutia svetlušiek a potom... No, stop. To si pozriete zas na budúce.